Spacifikuj, Miro! Sleduj! Na Pánske! Dobre, Miro, ide ti dojdeš. Nemám to páči, ale... A von! No poď. Spacifikované, Miro! Čo? Čo, Mirko? Volám posily, volám! Čakajúci vyšetrovateľ. Volám posily a brata vieme. Volám si kokot! Máš šťastie, ešte sa mi šmíkaš. Volám posily, neboj sa! Nemám to pánky do pičíka, sa mi to šmíka. Ani topánky vám nedajú bezpečníkové! Chodí tam 200 roku. Áno. Vás tam bude 9. 200 štívka. Dajte nám svoje 2%. Dajte nám svoje 2%. 204 ty sedliak. Koza vrvá, iba fajčí na 200 štívka. Čo? Svrcovanú, ty kokone. Ja zvýňam na hlavu do piči. Ty do piči, ty sedliak. 10 kg. 10 kg s topánkami má, čo nemá na sebe. 60. Prepáč, Donesol som vám zabavu. Áno, podľa mňa. Áno, Dávame si ďalej. Jak by sme... Dávame si ďalej. Prosím, poznám. Špilo, ideš ďalej. Si ďalšie na poradí, Špilo. Máš Špilo, si si na poradí. Si si na poradí ďalej, Špilo. Bojuj! Štuk sa urobil! Hádna cena špilo! Ale máš iba hodinu a pol! na celú hodinu a pol. My nie sme Prešov. My nie sme... Žlto-modré. Žlto-modrý smet. Žlto-modrý smet. Čo ty sedí? Čo už budete pokoj teraz? Čo Slovan skončil? Už sa Slovan a Slovan a Slovan a poďme všetci Slovan a Slovan a Slovan a poďme všetci Slovan a Slovan. Miro ma chce vybiť do ličky. Jedine Poprad! SKP! Život na dedine! Kde je Majka? Majka doma. Tam sa tu dole. Počúvaj, ďalšiu slanku. Kde som?